všetci, ktorí tu stoja okrem Teresky, ktorá odchádza už na strednú školu do Modry a dúfajme, že zde bude prima pani učiteľka v materskej škole, škôlke. Začala neskôr s hraním na akordeone, takže tie 4 roky ju postihli tak, že už ide veľačka na základnej škole. Ostatní sú vekovo mladší. Dúfam, že vy ako rodičia budete mať dosiel na to, aby ste ich naďalej podporovali v tom, že rozvíjajú svoj talent a hrajú aj doma na hudobných nástrojoch. Skutočne bez domácej prípravy naozaj sme dobré výkony vo vyšších ročníkoch už neexistujú. Tí prváčikovia, druháčikovia ešte možno sú takí šikovní, že s pani učiteľkami na vyučovanie sa naučia a že doma to len troška skontrolujú, ale naozaj tá práca čaká až teraz na deti a vaša trpezlivosť bude skúšaná aj v tom, že budú rozprávať o tom, že sa im nechce. A to je úplne normálne a bežné. Veď je to práca navyše. A je to na vás, na rodičoch, že aby ste túto vetu ignorovali, aby ste ju nepočúvali, aby ste boli dôslední v tom, že keď niečo deti začali, im to aj dokončia. Veď majú na to danosti a danosti, ktoré sme dostali, sa to treba rozvíjať. Takže, štvrtáci, som rada, že ste vydržali. Rodičom ďakujeme, že boli pri vás a pán riaditeľ pre vás má minimálne nejakú dobrotku. Ale ja možno, že sa vám aj prihovorí. Môžete im zatieskať. Krásnych slov, ktoré ona tak dáva, pekne to tam tak nejak zaimprovizuje. A vždycky to trefné a je to skutočne... To, čo povedala, tam není čo povedať ďalej, pretože áno, budeme veľmi radi, keď budú pokračovať, všetci sú talentovaní, to nemôže. A ešte sú aj také slova, okrem toho, že sa mi nechce, že ma boli hlava. A sú také rôzne veci, iné. A keď to pochopíte, že samozrejme, niekedy sa nedá, musíme im nechať priestor, ale keď už vidíme, že fakt, že prezať sa tú hranicu, tak treba ich nechať. Jeden, dva dní, jak sa hovorí u nás, voliči vystýbnúť. Ale potom zase treba robiť, lebo je to iná. Muzika je iná, ale potom je to nádherný pocit z toho, že niečo vieme a niečo krásne vieme zahrať. A urobiť svoju hranicu na nás. Takže, veľký pokaz ešte pred ním. Vy by ste mali mať radosť, že už vám to skončili. Čo ste taký? Oni už rozmýšľajú, že čo si mi bude o 4 roky na tom koncerte, že čo to budú hrať. Tak, ja vás teraz poprosím, prezujte sa naspäť. Čaká vaše deti a kam sa môžu dostať.
Teraz je taká výnimočná udalosť, že vlastne len dve z týchto dievčat som mala ako prípravkárky. Ostatné nie sú priamo z Holíča. A vždy je to pre mňa taká zvláštna udalosť, keď je absolventský koncert, kde sú deti, ktorí končia vlastne, ukončujú štúdium prvého stupňa a ja som bola pri tom, keď boli prváčikovia, boli prípravkári. To je pera padali, lebo boli trojposchodové peračníky s obrovským množstvom farbičiek a ceruziek a strúhadiel a všetkého možného. A odrazu sa postavia o 8 rokov, o 9 rokov na pódium vyspelé dievčatá, speváčky, hráčky a to je také pre učiteľa jediné také miesto na týchto koncertoch, keď si hovorím, že ale je to pekná práca s tými deťmi. Teraz už vidíme výsledok. U tých prváčikov sa tešíme, keď sa niečo naučia, ale keď toto už je niečo také vzáčnejšie, tie diela, ktoré predvedú, tak to je pre nás určite pre každého pedagóga, nie len pre mňa. Ale ja, že si hovorím, mám to, mala som ich aj prvákov. Ale je to pekná práca a vaša práca s pani učiteľkami alebo s pánmi učiteľmi určite bola plodná, keď ste sa dostali až sem. A to, že vám dneska krásne tlieskali, pekne ste predviedli svoje umenie a hrali na gitare, tak myslím, že to potešilo aj vašu rodinu, aj vašich pedagógov. Nech sa páči, pani. Ja mám zase taký zaujímavý, alebo tento veľký pocit s Emičkou, pretože ju som videl na oslave môjho kamaráta, keď mala 4 roky. Možno 5. No. A vtedy zazvonil hlasný zvon a ja som strašne rád, že týmto muzikálnym remixom, ktorý ste počuli neskutočným, neuveriteľným, sa ukázal ten jej obrovský talent, ktorý tu celé roky bol, pretože to bolo pre mňa obrovský výkon. Ďakujem veľmi. Ďakujem vám všetkým samozrejme, ale toto bolo pre mňa naozaj zase taký pocit, ktorý som mal po tých rokoch a som strašne tak dopadlo. Ja budem na záverečnom koncerte, aby to videli tí, ktorí tak hovoria, a že sa teší z toho, že len z toho sa teší, že na konci sú tí absolventské koncerty, lebo ona zabudla 13, 14, 15, 16 a 17 bola náš, no. Takže, no, každopádne by som ešte raz poďakoval pani učiteľke Jankovej za tú dramaturgiu, ktorá robí nielen na tomto koncerte na predchádzajúcom, ale predtým stále. A ešte si to vždy tak troška skontroluje všetko, či funguje, prinesie, že do celých hodín programy. Pani zastupkyne samozrejme za obrovskú pomoc pani učiteľkám, učiteľom, s korepetitorkám a všetkých, ktorí som trošku už zabudol, že bez nich by to proste nebolo ono. Všetko zo všetkých súvisí. Takže ďakujeme ešte raz všetkým a prajem im, aby to zostalo tá láska k hudbe, ktorú sa tu naučili. A tá láska k hudbe už nemá ďaleko od lásky k ľuďom a k všetkým tým veciam, ktoré sa tu žiaci, pokiaľ nenaučia, tak určite minimálne sa nenaučia zlé veci. Len tie dobré, ktoré na základnej skúške sa môžeme naučiť, lebo umenie je krása. A z toho sa vám vyprýva. Takže ešte raz ďakujem vám všetkým.
stupeň, takže radi vás vidíme na druhom stupni, ktorý trvá 4 roky, aj v štúdiu pre dospelých, ktorí sú ďalšie 4 roky. Takže máte možnosť byť u nás ešte ďalších 8 rokov a robiť nám radosť. Ďakujem vám za láskanie. Najúspešnejší žiaci tohto školského roka. 13. vo štvrtok máme v týchto priestoroch ešte záverečnú besiedku. Medzi tým máme 4. deň otvorených dverí. Ak máte nejakých známych, ktorí nepoznajú našu školu a majú deti, ktoré by mali záujem o hudobný odbor, hlavne v týchto priestoroch budeme predvádzať hudobné nástroje, ktoré budú otvorené, aby ste sa mohli pozrieť, aby sa mohli pozrieť na to aj dospelí, nielen deti. A výchovné koncerty a ešte niečo. Zápis je na konci roka, ale týka sa to len nových žiakov. Vaše deti už sú našimi žiakmi, takže už netreba žiadne ďalšie zápisy, ale potvrdí pani učiteľka, že či pokračujú v ďalšom školskom roku, to treba. Myslím si, že som povedala o všetkých veciach. Samozrejme, že sú koncerty v Európskom unii občanov a to je tak veľa tých dátumov, že to by si sa určite nezapamätali. Ale naše pomočky pracujú naplno, aj tanečný odbor, aj hudobný odbor, takže úplne myslím, že občanov je posledná nedeľa júnova 25. a vtedy tam ešte budú mať občanov 3D pani Čakov a pán Kovej. Určite krásnych priestorov navštívte, takže ak si zvedaví, keď ste tam ešte neboli, tak navštívte aj moje čajne. Takže ešte raz vám ďakujem za vašu láskavú pozornosť a želám vám príjemný čas.